Hey, hope you're well this fine morning. You've been doing real well since you arrived. Keep up the good work. The harvest is in danger. Co? Rychle, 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 nasadej. Burina. Noxious pod. Aha. To když chyní vzduch, tak za to získám. Dobre, tak já rychle ještě zasadím. 24. To ještě robíme ručně, ale dneska bychom si chceli vyrobit ten upgradeovací pod. Ještě, že máme tu ten potok tak blízko. Bylo by dobré vždycky ráno být doma. To by nás nic neprekvapilo, nie? OK. Takže... toto. A to je robiť už vymetnuto polyberry olej. No a... Stavil s barákom. Takto. A 4 hlinkové ráno. Si odstěl do hlinkovce. Doplniť sedmice. Je tam. Tak. By nám mohlo stačiť. Musíš spojit ty rány.
Ještě si možná vylepšit. Tak, povesíme našeho mecha na cháky. A mrkneme, že čo bychom tak mohli vylepšit. Hliníková tyč, nemáme. Hliníkové díly, no, to je ještě na dlho. Polyberový olej, 18. Červený kryštál, to až keď vyčistíme tu druhou lokalitu. A rubber olej, takisto. Hliníkové díly, hliníkový rám. Rastlinový. Toto by sme mohli zväčšiť inventár. Ale potrebujem teda... Ideme na hliník. Mil kúpiť. Stačilo na ten jeden upgrade. Budeme rýchlejšie sadiť. Nikto nie je, nikto mal. Ksenečko. A tráva, no? Tam tráva tu môže plný box. Ja si myslím, že pokiaľ nazbierame hliník, mohli by sme ísť. Vystriekať tú druhú oblasť. Ako som behal, tak vyčistil. Takže ja si myslím, že už len toto. To slizu, myslíte. Whoa! That seems to have done the trick. The ecosystem in this region is adjusting itself lickety-split.
In all my years, I've never seen anything like it. I sent countless reports to Earth, telling them this was it. A new home for humanity. There just might be hope for this planet yet. Aby se nám obnovila tato lokalita. A budeme mozit na úzbor sbírat suroviny a zasadit ty ružičky, no? Myslím, že by mají zvýšit trošku rychlost toho mecha. Uvidíme. Uvidíte. No až dve. Počkáme do zajtra. Koľko hliníků. A červené krystaly. Wakey, wakey, partner. The decorating you did yesterday really lit up the place. It's really beginning to feel like a home. No, počkej, výzdoby, výzdoby. No, tak pozrime ešte, aké výzdoby k nám môžeme. Takže toto máme všetko. Schránku si postavíme. Aj, vedľa. Stanu. Tak. Čo tam ide aj tu? Cedulku máme, vlajačku. Jediný hliníkový ingot, čo som asi použil, no dobré. My môžeme na to potrebujeme hliník. Ja chcem jeho kuchatku, ja chcem jeho kuchatku. Dám toho. No. Super. Obchodnička, no. Ale najprv sa to ma vysporiadame s týmito upgradami a potom sice, no. Hliníkové diely. Polybery olej. To bude väčšia nádrž. Tak nič. A silnejšie 5 hliníkových diel. A hliníkové tie súčiastky potrebujeme. Hliníkovú tyč 2, čiže 10 hliníkových tyčí potrebujeme. Tak poďme do tej lokality na zbieraj hliník. Takzvaný alumínium. Počkaj. Môžem zároveň využiť nový upgrade. Takže 4. Haha.
to nic je neví. Co jsou na ty kokolačky? Když to nehní. This old thing caught your eye, huh? It's an ancient megastructure. No way to tell what it was built for. Maybe it's just a huge art installation. Either way, it's no matter now. For all intents and purposes, it's just another mountain. Fascinating discovery. What a curious object. Wonder what this could be. What a curious object. Nice find. It's divinity. Wait to analyze this. Mm-hmm.
już jak sam licha został odpoczynku. Że już nic nie poczynię. Szukam? To o, chybi jakieś specjalne rzeczy, tak za to dostanie dalsze blueprinty.
Takže ďalší deň za nami. A... Wakey, wakey, partner. The decorating you did yesterday really lit up the place. It's really beginning to feel like a home. To by malo stačit na ten upgrade toho vrtáku, ne? Ano, nie. Čeneš ty však, 5 jsem jich vyrobil. Jdem, co mi zbrali. Ťažiť červené krystály. A pokiaľ sme tu, tak ešte... druhé čo? Ďalší peč. Polimera dvorej. Nič. A tu na vynikové rámy. A rastiny olej. Než na boku celo. Ešte jeden. A ja som si chcel postaviť barák. Can make good use of this. Zvlášť.
co nam teraz potrzebujemy. Ja się muszę być na te czerwone kamienie. Albo... Takie sobie, nie? Albo tu nam chyba użyłem... 3 pokłady, a jeden artefakt. To nie wiem, artefakt... Gdzie by tak mogło być? Ja jeszcze nie są cały. Mamy zahradku, a tu nas i zapostujemy. We can make good use of this. Gdzie już mamy twardą ruku? Kurde, krumpa aż tak? Chociaż by to czynnik i stał. Zobacz. Mój kół wysałać.
No, takže ještě tu máme další upgradey. Takže zavažovací hadica. A to tu nemáme. A to tu nemáme. Batoh. Ten tam potom ten rastlinný. To má zase v těch novších věcí, takže to nakonec. Toto si domkneme. Merový olej. A prosím. Tak, olejivý. Na lepší stojání vody. Takže... Nějak stále nevím to zamerat, že... Teď tam na střed trošku prostě. A to jsem to zavlažil. No to se zavlažíš. Je ten silnější vrták, tak nové sklady, takže... Tak normálna bednička. Tiež to má 120, akorže to ináč vyzerá. Dobre. Thank you.
ale co tak si myslím, že by nemali asi všetko. No vlastne čakáme na olej. No takže, dva. Čo? Máme väčší. A už len potrebujeme dva poliberové oleje. No, takže už by sme mali mať všetko, takže poďme na to. Upgrade. Super. No a to potrebujem ten červený prášok z krystalu pomleť a na to potrebujeme rôzne veci. Takže pre dnešek to bolo asi všetko. Urobili sme si upgradovaciu stolicu. Postavili sme zemček. Oslobodili sme tam tú jednu lokalitu. Ja si myslím, že sme to stali dosť. Za jednu hodinu. A ja budeme si ešte jednu troška prestrihať. A daj pokoj. Dobre, dámy pani, takže ja sa vás teším na budúce. Majte krásne. Píšte básne. Lajky, komentáre, zdieľanie. A... ajte. Mlha sa dvíhať.